A kde je vlastne tá sprcha? Sprchu máte vonkajšiu, exteriérovú, ktorá sa teda jednoducho zapojí sem. Vtipné je, že akorát začalo pršať a môžete sa sprchovať. A pre tých hamblivejších sme vymysleli takýto záves, ktorý si veľmi jednoducho pripevníte sem hore, tam hore, dole a dole. Sú tu teda takéto háčiky. Video o sprchovaní v daždi už natáčal niekto? A môžete sa sprchovať. Či máme aj teplú vodu? No veru máme. Tu si jednoducho zapnete boiler, buď na 50 alebo 70 stupňov a pôjde vám teplá voda. Nedostatku vody sa naozaj bať nemusíte. Tuto za touto priečkou sa nachádza 100 litrová nádrž na vodu. Pri prevzati dodávky vždycky dostávate nádrž plnú, ale keby sa vám náhodou voda minula, tak sa potom napúšťa buď tadiaľto alebo cez túto hadicu a všetko príslušenstvo na napúšťanie je v dodávke.